narúbali a napílili Kupko s Maťkom hromadu dreva a nakládli velikánsku vatru. Polená praskali, plamene šľahali až povyše stromov a iskry vyletovali rovno na nebo a miešali sa s hviezdami. Hľadže, Maťko, rečie Kupko. Plamienky. Ej, veď vidím. Poďme si aj my zakrepčiť. Juhu! Ej, nieže tak, Maťko. Ešte by si nás nebodaj dokrvavil. Poďme mi radšej vatru preskakovať. Zle si krok vymeral, rečie Kupko. A tak preskakovali a cifrovali a bolo im na duši veselo. Lenže v ohnisku kvočal jeden nespokojný uhlík, ktorému Kupko zahasil širákom plamienok. A tak keď sa Kupko znovu chystal k úskoku, uhlík vyfrkol a joj, Kupko, ale ja z teba fajný tanečník, čuduje sa Maťko. Orky je fajný, keď mi gate horia. Dobre je, zahasili sme. Neboj sa, dieru nevidno, veď je tma, utešuje Maťko. Tá ideme domov. Ale Kupko, veďže nie tak. Podaj, žeťa. A kdeže máš ucho? Ktorú? Pravú či ľavú? Na ihle. Podaj, žeťa. Drž, Maťko. Juj. Počkaj. To musíme podložiť inčím. Jaj, veď je tu tma. Nevidím našitie. Tak sa vráť. Veľkú nič si navliekol. A kdeže nám je ihla? Juj. Aj ihla sa našla. Hotovo. A tak tam sedeli celí smutní a hútali, až vyhútali. Na to treba babskú ruku, vraví Maťko. Nech ťa lesné žienky pozašívajú. A tak teda zavesili nohavice na plot a políhali si spať. A ráno fíha.